Tak zdravím vás ľudia, vážení diváci, vítajte v 23. epizóde Resident Evil 4 a Salazar natiahol bačkory. Konečne je po ňom a môžeme pokračovať a musíme zachrániť zase tú Ashley, našu obľúbenú, ktorú medzi tým odniesol pán Sedler a Krauser na ten ostrov do tých labakov, kde sme videli tú jednu animáciu, kde sú. Poďme na to, poďme sa baviť a snad tu nájdeme nejaký čln, že Leon, lebo ako inak. Ale. Need a ride, handsome? Okay. Aká to náhodička. Aha, koniec kapitoly. Ale to nevadí. To som asi sem mohol ešte dobehnúť, ale to... No a čo? Tak, preuložíme pre istotu. Máme celkom dosť munície. Nás napechovali potom v súboji. Oh. Business to take care of. See you later. To, aby si nemohol namietať, tak ti nechala čln, že? Ženské. Oh, Hannigenová. Oh. I hate to break it out to you, but Salazar's dead. Yes, it seems that way. Sadler, why don't you give up and let Ashley go home? Perhaps you are disillusioned with overconfidence, just because you killed my small-time subordinate. Sadler, you're small-time. Oh. Rive in my cage of torment, my friend. No jo, akože to je pravda, že pán... Pán Salazar... Pozaj, vidíme ten jeho hrad odtiaľto. A tam to je, že? To je ono. Tak žiaľ, Salazar je predsa len malá ryba v tomto dieli. Aj keď má poriadne veľkú kapitolu tej hry pre seba. Ale no tak, čo to tam je? Pozrite na tú výbavu. Akože máme totálne výbavu. OK, symbol Los Illuminados. OK. Dobre, aj puška je na niečo. Oh. Tak, Leone, budeme mať aspoň chvíľku pokoj, prosím ťa, aby sme sa zbavili, viete, takého stresu ešte z toho Salazara. A mám pocit, že za chvíľku už zase začnú útočiť, že? Proste vstupujeme do, už verím, finálovej časti hry. Okej. Počka, tu je nejaká cesta. Teraz som na ktorej ceste, tá mapa trošku milí, okej. Okay. Á! Krabice vidím. Tak poďme po ne. Prečo by som si nezobral nejaké zásoby, že? Oje, oh yeah, munícia sa hodí. Tiež nechápem, prečo tu tie krabice nechávajú. Leone, môžeš zliesť, prosím ťa, ďakujem. OK, takže toto je vyložené len pre tieto krabice tady? Akože nie som urazený. Emeraldík na vylepšovanie. Nejaká munícia do pištolky. Prečo nie? Ja to beriu. Ja som počul Ashley. No jasné. No iste. No iste. OK, predpokladám, že do svetla by som asi nemal skočiť, že? Wow. Aká domobrana. Si robíte srandu. Leone.
few moments later. Tak poďte, kľúci! Tak poďte! No dobre. To som trošku rozbehol lepšie, keď už viete, čo vás čaká. Môžeme niečo urobiť s tamtým? O nie. Okej. Potvoráci. No, dobre. Prvá várka by bola vyriadená. Jasné, že nemôžeme zachrániť Ashley okamžite a zdrhnúť odtiaľto, lebo to by nebola sranda, že? Musí byť nejaký boss fightik. Ty robíš srandu? Oh no. Dobre. Ja zaleziem do svojej diery. No kde si, chlapíku? Ty máš minigun, čo si myslíš, že ja pôjdem za tebou? Aha. Dobre. Tak poď. Tak poles. Dobre, prebile ona pre istotu. Mám pocit, že ešte nie je, čo? Á. Oh. Dobre. Jeden dole. Ja mám velice rád tieto pozície, krásne. Keď musia oni prísť ku mne, to mám najradšej. Okej, kde sú? A? Dobre. Jeden s touto vecou v hlave. A ešte tu bol jeden, nie? Kľúci! Veda, vy ste čo zase za milíciu, že... Okej, pištolka... Dobre, dúfam, že... Sme skončili. No akože myslím s posilami. 15 000, dávaj. Ej! Zostaň tam. Ty jo, táto... Kde je? Ja nikam nejdem, kým sa neukáže. Dobre, tak poď. Dobre, tak idem k tebe. A? Už nemáš svoju tyčku, čo? Už nie si taký frajírek, keď ju nemáš. Ow. Ide niekto ku mne? Mária. Prečo máš štít? Ja som myslel, že sme s týmto gimmickom už skončili. No poď. Okej, chlapci, začínate ma štvať. Pokojík ešte ide.
Ne? Čmária. Dobre. Máme ich pokope. Tak ich trošku podkúrime. Dobre, pober to. Leonku, máme všetko. Bylinky, bylinky, máme len zelené bylinky, vieš čo? Jednu zelenú bylinku ti dám. Ale viete čo, poďme hore. Čo sa tu zdržiavam ja, poď hore. To je ono, ou. Tu niečo treba robiť. Áno, otoč to. Mám pocit, že to pôjde nejako takto. Okej, neviem, čo sa s tým musí robiť ešte. Ale vidím, že tu mi leze kámoš. A my sa... Ja, oni neprestanú útočiť asi, kým toto neurobím, čo? Chlapiku, ja potrebujem priestor, neuvedomuješ si to? Okej, hop. Dávaj si pozor, Leone. Niekde tu sú. A určite ochotne na nás vybehnú. Tak, vylezieme sem hore. Čo zase? Ale. Daj pokoj. Čmária. Kľúci. Ja počkám, kým vylezie. Okej. Aj to je niečo. Je po ňom? Dobre, kam by som to... No dobre, budem musieť zistiť, o čo tu ide v tejto praške. Tak sa poďme najprv porozhliadnúť. Možno sa niečo spustí, až keď dojdeme k dverám, že? Kápem. O toto ide, nasmerovať laserík sem. Hop. To by mohlo byť ono. Okej, tak natočíme ho. Ale ďakujem. A teraz až skončí hudba, no paráda, ja som tu všetkých vystrieľal. Ale reflektor... Leone, konečne si v žiari reflektorov, sa zdá. Reflektorov, no. Kebyže mi aspoň niekedy niečo vyjde povedať správne. Tak. Máme 3 zelené byliny, tak vieš čo, doliečím ťa maximálne. Máme 2 zálohy, tak poďme. Okej, kamže to lezieme, Leone? Vieme, že tady auto brali Ashley, to vieme s určitosťou. Tak. Otázne je, či ju vlastne bral ten Krauser, to musí byť ten Krauser, že? Čmária, my sme tu teda stratili času. Ale iste. Malý previti. Už aspoň to nie je. Pohybujúci sa kameň. Balvan, alebo šúter, alebo ako ho pomenujete. Do keľu, teraz som vystrelil zbytočne veľa munície. Dobre, kopnutie. Kopnutie. Leone, prečo si nevezmeš tú kušu, čo majú oni? Môj tip skromný je, že tento bude mať v hlave hentú potvoru. Okej, dá sa ísť? Okej, my máme ísť hore, očividne.
Jeda, zase čo používa... Ďalší čo používa silu, no. Padaj. No tak. OK, treba ísť tam hore. Aha, ďalej sa nedá ísť. No dobre. Čo je toto? Prečo toto je zabarikádované? A kde to zase som? OK. Takže, obchodníček je tady, takže minimálne k nemu by sme mali... Čau, kamo? Ale no tak, ja som prišiel k tebe ako kamarát. No dobre, s úmyslom ťa trošku zabiť, ale... Však to poznáš, ale to robíte aj vy teraz. Dobre. Jeden dole. Jo. Taká pevnosť. Môžem to nejako... Nie, nejde to. Oh, a pištolka nemá muníciu. No dobre. OK, počul som nejaké... Wow, co pak? Á. Čo je zase toto zač? Oh. To sú nejakí verní Las Plagovia. No čo vy? Rýchlo. OK, kadiaľ máme ísť? Aha. To sme teraz proste v pasci. Emerald. Oh. Tu je predzvesť niečoho. Vidím bodce, takže nejaká pasca. Dobre. Alebo nie je predzvesť, proste... Našiel som pokladík. Ohohoj. Tak sem s ním. Čo to? Zlatá Lynx? Dobre, bude to poklad, alebo to na niečo potrebujeme. OK. Každopádne som rád, že som to našiel. Aj keď samozrejme máme čas hľadať poklad. Oh, červená bylinka. Leone. Už by aj stačilo toto peklo, nie? Ozaj, videli ste už aj nový seriál Resident Evil Infinite Darkness na Netflixe? Alebo, no, niekde, kde sa to dá pozrieť. Sú to len 4 epizódy a... Nebola to až taká zlá vec. Odkiaľ, kde, kto? Odkiaľ, kde, kto? Chlapíku... Ja ťa len žiadam, aby si mi dal vedieť, kde si. Oh. Dobre, už viem, kde si. A to je tvoja chyba. Leone! Dobre. Toto je velice zlé, čo robím. Ow. OK, čas na veľké liečenie. A čas na nejakú presnejšiu, rýchlejšiu streľbu. Dobre. Eš! Prvíte! Ha! A
Aj to stačí. Jo, čo je toto za súboje? OK, je po ňom. Len overenie, dobre. OK, kľúci. Predstavím vám Strikera. Jej, dá to sa dalo zostreliť. OK. To tiež trošku porieši situáciu. OK. Ty sa mi nepáčiš? Dobre. Dole. Zelená bylinka a slepá ulička. To tiež poteší. Ale aspoň nás nemôžu prepadnúť. Á, my máme zen tam, dobre. Hľapíku. Toto je fakt nejaké finále tej hry, alebo... Nehovorím, že končíme hru už, ale... Čo to bolo zase za pazvuky? No poďte. Tak poďte, keď potom tak túžite. Keď tak potom túžite. Ne, Leone. Au. Dobre. Je po nich? No, je po niekom. Haha. Oh. Prečo ti ešte nebuchol ten dynamit? No to je ono. Ne. Maj sa. Leone, povedz mi, že môžeš zoskočiť. Výborne. OK, switch, ktorý si proste len otvoríme. Ďakujem. Zdrháme. Takže ďakujem za pozornosť tejto epizódy, verím, že sa vám páčila. Spúšťame. Predpokladám záverečnú pasáž hry na tomto ostrove, lebo už to asi dlhšie nemôže byť. Takže ja tu ako vždy poriešim veci u obchodníka, niečo povylepšujem. Takže sa majte, prajem príjemný deň.